Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dnešné video bude športové a zároveň to bude aj taká malá pomoc pre dobrú vec, pretože idem bežať Wings for Life, ktorý pomáha pre dobrú vec. Organizuje to Red Bull a vlastne celý výťažok zo štartovného ide na dobrú vec. To vám ale objasním počas behu, pretože aby to bolo trošku zaujímavejšie, tak po každom odbehnutom kilometri vám poviem nejakú zaujímavosť ohľadom tohto behu. A môj taký cieľ je, dal som si cieľ 15 km odbehnúť. Budem rád aj za 10 úprimne, pretože som nemal veľmi priestor na tréning, keďže som si vyvrtol členok pred týždňom na skejte. Ale našťastie počas týždňa som to rozchodil, je to už v poriadku. Predvčerom som si bol zabehnúť taký testovací beh a vyzeralo to byť fajn, tak dúfam, že sa podarí čo najviac odbehnúť, aby ste sa dozvedeli čo najviac faktov ohľadom tohto behu. A máme už nejaké 3 minútky do štartu, takže idem sa trošku rozcvičiť a vidíme sa pri každom kilometri. Prvý kilometr je za nami a prvý fakt o tomto behu je, že sa organizuje od roku 2014 a od tej doby každým rokom naberá na popularite. Let's go! Druhý kilometr je za nami. Druhý fakt o tomto behu je, že je to celosvetový beh. Beží sa naraz na celom svete v jeden čas, čiže zatiaľ, čo niekde v Japonsku behajú už večer, ja to behám o 1:00 na obed, tak v Amerike majú ešte len ráno. Takže toto bola ďalšia taká zaujímavosť. Pred chvíľou mi hlásili do ucha, že tým, že sa to beží celosvetovo, tak aj počasie je všade iné a to vlastne súvisí aj s tým časom, že vlastne ani to počasie a teda tie podmienky nemáme rovnaké na beh. Tretí kilometer na prechode prechodcov a nedokončené eurovelo, ale tretí fakt o tomto behu je, že má pohyblivú cieľovú čiaru a znamená to to, že pol hodinu po tom, ako vy štartujete, vás začína naháňať virtuálne auto, ktoré postupne zrýchluje a postupne vás dobieha. A keď vás dobehne, tak vtedy vlastne je koniec vášho behu. Štvrtý kilometr a je veľmi dôležité povedať, že 100% z vyzbieraných peňazí zo štartovného ide na výskum poranenia miechy, ktorým trpí, alebo ktoré utrpí ročne strašne veľa ľudí a nadácia pre tento výskum je Wings for Life Foundation, takže určite budúci rok sa zapojte aj vy, pretože tento beh je pre každého a to si povieme pri 5. kilometri. 5. kilometr a je veľmi dôležité povedať, že behu sa môže zúčastniť ktokoľvek. To znamená profesionálni bežci, amatéri bežci, kľudne aj chodci a čo je najviac podstatné, aj ľudia na vozíku. 6. kilometr, mám tu pre vás ďalší fakt o tomto behu a to je, že víťazom tohto behu je paradoxne posledný, ale
posledný, ktorého chytí kečerkár. Čiže ten, čo zabehne najviac. Máme tu 7 kilometr, už trochu kríza, ale fakt musí byť. A to je, že týmto behom sa vyzbieralo už viac ako 40 miliónov eur na výskum miechy. Osmý kilometr, 8. fakt. Keďže beh nemá cieľovú čiaru, tak rekord na týchto behoch nie je čas, ale vzdialenosť. 9. kilometr, opäť na prechode. A faktom je aj to, že kečerkár dobehne úplne každého a najväčšiu rýchlosť, akú dosiahne, je až 35 km za hodinu. Takže, aby vás nedobehol nikdy, museli by ste bežať veľmi rýchlo. Desiatý kilometr ma zastihol na takomto stúpaní a 10. fakt o tomto evente je, že má inkluzívny charakter. To znamená, že podporuje účasť aj ľudí s telesným postihnutím. Pomaly mi už aj dochádza náskok pred kečerkár, takže dnešný cieľ 15 km asi nedám, ale bude to cez 10, takže aj za to som veľmi rád, keďže presne pred týždňom som si na skate vyvrtol členok a teraz som odbehol už 10 a ešte ma úplne nedobehol, takže let's go, pokračujeme. 11. kilometr a fakt, ktorý s ním prinášam, je ten, že cieľom tohto eventu, týchto všetkých behov, je nájsť liek na poranenie miechy. Už z posledných síl aj kečerkár ma celkom dobieha, ale ešte do seba dá maximum a dáme čo najviac. Dvanáctý kilometr a fakt je, že 13. už nedám. Kečerkár je 200 metrov za mnou, ale aj tak som rád za tento výkon, takže poďme dať posledných pár metrov. Kečerkár je už priamo za mnou, takže toto je už koniec dnešného behu. Let's go! Kečerkár ma oficiálne dobehol, čiže je to za mnou. Oficiálny výsledok je 12,39 km, čo nie je 15, ale je to cez 10 a som veľmi rád za to. Členok to zvládol úplne parádne. To som veľmi rád, lebo keď som si ho presne pred týždňom vyvrtol v skateparku, tak som sa bál, že nebudem môcť odbehnúť tento beh. Ale nakoniec všetko dobre dopadlo. Dal som dokonca o 3,4 km viac ako minulý rok. Minulý rok som dal 9 km. A je týchto 12,39 km je aj môj osobný rekord, pretože najviac som zatiaľ zabehol 10 km. Takže som za to veľmi rád, že sa mi to takto podarilo. A dalo mi to aj nejakú takú víziu, že chcem tento rok odbehnúť polmaratón a zistil som, že chce to ešte veľa trénovať aj na ten polmaratón. Takže budem trénovať, nech sa mi to podarí tento rok odbehnúť.